Srdečne vítam všetkých vás, ktorí sledujete ďalší zo srdečných rozhovorov. Je to projekt, ktorý beží na platforme prvého odborného recenzovaného časopisu zameraného na osobný rozvoj. Je to časopis, ktorý sa volá Prekroč svoj tieň. My sme tento týždeň vo štvrtok, teda 29. júna 2023, odpublikovali, respektíve opätovne odpublikovali, to vysvetlím neskôr, článok, ktorý má názov Prežíva muž ľahšie rozchod než žena, takže ešte raz to zopakujem. Prežíva muž rozchod ľahšie než žena? Čiže táto otázka je zároveň aj titulkom a témou článku nášho kolegu redaktora Ivana Kozaja. A ja ho práve tu srdečne vítam. Takže Ivan, vítaj. Ďakujem za pozvanie a som veľmi rád, že môžem byť tohto súčasťou. Veľmi rád sa stalo. Ja ti ešte poprosím, skúsi trošku skloniť mobil, lebo vidíme ti tak. No, lebo sme ti nevideli celú tvár, len tak túto časť si mal odrezanú. Takže, dobre. Ja ťa trošku predstavím tým, ktorí ťa nepoznajú. Takže Ivan Kozaj je členom redakčnej rady časopisu Prekroč svoj tieň od samého začiatku, keď sme náš časopis spustili. Vyštudoval prírodné vedy na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Je tanečným trénerom a inštruktorom spinningu. A okrem toho je konzultantom a terapeutom. V rámci tejto svojej profesie sa špecializuje na sebakontrolu, sebaspoznávanie a odhaľovanie pravdy. Povedala som to správne a povedala som všetko? Áno. Nepotrebuješ k tomu nič doplniť k svojej vizitke? Nepovedala si všetko. Dobre, tak som rada, že si spokojný. Ja sa vrátim k tomu, čo som povedala na začiatku, že sme tento týždeň opätovne odpublikovali tvoj článok Prežíva muž rozchod ľahšie než žena. My sme ho totižto prvýkrát v našom časopise odpublikovali 19. marca 2020. To znamená, že to je už viac ako 3 roky, ktorý ten článok je v našom časopise. A s týmto článkom sa spája jeden jedinečný a originálny fenomén, s ktorým sa nemôže pochváliť žiadny iný článok v našom časopise. Prezraď prosím našim divákom, Ivan, čo je to za fenomén? No, odkedy článok vyšiel, tak má permanentnú čitateľnosť, čo sme veľmi radi. A každý rok, keď máme nejaké koncoročné štatistiky, tak sa nachádza v tých horných číslach, čo je pre mňa akože veľká podsta, že ľuďom stále ten článok niečo dáva a vracajú sa k nemu, alebo teda čítajú ho. Takže ako stále je čitateľný v prvých nejakých tých priečkách, čo som veľmi rád. A toto je ten fenomén, že odkedy vlastne vyšiel, tak je stále tam. Áno, je nielen čitateľný, ale aj čítaný. To znamená, že nie, že by sme my nejako v redakčnej rade súťažili v tom, že kto má najvyššiu čítanosť, ale vždy, keď máme nejaké koncoročné bilancovanie, tak ako si spomenul, tak nás zaujíma, aké sú štatistika, aká je čítanosť našich článkov a na základe toho si vieme potom povedať, že možno čo by sme mali zlepšiť, alebo na čo by sme sa mali orientovať, alebo ako by sme mali vylepšiť možno čítanosť slabších článkov. Nie, že by sme také mali. Poviem, čo sa týka štatistiky, teraz každoročne to boli naozaj tie najvyššie čísla, ale v priemere to vychádza tak, že denne si tvoj článok, Prežíva muž rozchod ľahšie než žena, rozklikne a prečíta 7 až 10 ľudí. Každý deň. Ja to vidím, lebo keď si otvorím tú aplikáciu štatistiky, vidím to tam a to je naozaj skutočne niečo výnimočné. Dokonca dala som si tú námahu a zrátala som to za prvý pol rok tohto roka. Bol tvoj článok prečítaný, respektíve rozkliknutý 460 krát. Tak to už áno. No o čom to svedčí? Asi veľa ľudí dneska zaujíma to, ako muži prežívajú záležitosti týkajúce sa nejakých citových vzťahov, vzťahov lásky, rozchodov, partnerstiev. Skôr než začneme našu konkrétnu teda diskusiu o týchto záležitostiach, prečítam úvodný odsek svojho článku. Takže citujem. Ako muž prežíva rozchod? Je pravda, že sa z rozchodu spamätá rýchlejšie a nezraní ho tak ako ženu? Na tieto otázky sa pokúsim odpovedať z pozície muža, ktorý má za sebou niekoľko rozchodov a ponúknem vám aj závery prameniace z mojich skúseností z praxe terapeuta. Takže koniec citátu.
A tak ako si ty už predostrel v tom úvodnom odseku, my aj v dnešnom našom rozhovore chceme poukázať na niektoré nesprávne myšlienkové vzorce a nevhodné stereotypy, ktoré sa spájajú s nazeraním na postoje mužov. A keďže muži vo všeobecnosti veľmi neradia, dosť neochotne hovoria o svojich citoch a pocitoch, tak náš kolega z redakčnej rady, tu prítomný Ivan Kozaj, to dneska vysloví za nich. Takže moja prvá otázka na teba, Ivan. Aký je podľa teba rozdiel vo vnímaní fyzickej a psychickej bolesti medzi mužmi a ženami? Ono je takisto, ako táto téma bola veľmi obširná a veľmi často riešená v tom roku, keď článok bol napísaný, tak je to v podstate stále to prebieha až do tohto roku. Čo sa týka toho, kto to prežíva ľahšie, kto ťažšie, to je presne o tom, že tam v podstate je jedno, aké sme pohlavie, či sme muž alebo žena, ale v podstate to, ako kto je naučený sa s tými citovými väzbami, ako ich spracovávať. Pre mňa také najviac je tá komunikácia, je to sice pre niekoho možno otrepaná fráza, ale je to tak, či už rozhovory alebo reálne komunikácia, či už to je s tým partnerom, alebo teda so známymi, s kamarátmi, ale ono je také zapísané a všetci o tom hovoria, že vlastne tá žena sa ľahšie akože vyrovnáva s tou fyzickou bolesťou ako s tou psychickou, a zase u muža je to akože opačne. Je pravda, že z tých skúseností, čo mám, tak naozaj tí muži s tou psychickou nejakou, dajme sme to traumou alebo nejakým negatívnym zážitkom, sa vyrovnávajú možno rýchlejšie ako ženy. Otázkou len teraz znie, že akože kvôli čomu to tak je. Veľakrát tí muži v podstate to nejakým spôsobom či už možno potláčajú alebo nechcú to riešiť a nejakým spôsobom sa to stráti, len problém je v tom, že ono sa to vždy niekde ukáže v budúcnosti a niekde to proste sa vyplaví neskôr. Tým, že nám teda hovorím o tom, že je to tak, sa to stále hovorí, ale aj z praxe to tak je. Väčšinou, že tá žena to síce spracováva dlhšie, ale už keď to spracuje, má to spracované. Pre mňa to znamená, že jednoducho ďalej sa to neťahá, trvá to niekedy dlhšie, ale keď sa to už raz uzavrie, je to proste uzavreté. Takže už sa to nemá potom kde vyplaviť. Čo to sú také rozdiely a veľakrát presne ako hovoríme, tí muži sú nastavení aj možno spoločnosťou alebo výchovou, že majú byť tí silní, majú byť tí, ktorí proste tie citové nejaké, nazvime to výlevy, by nemali mať, lebo to sa nám už aj nehodí. A práve preto proste veľakrát tí muži veľa veci potláčajú a naozaj sa to vyplavuje. Nikde ďalej. Medzi mužmi a ženami je možno zásadný rozdiel aj v tej komunikácii smerom k priateľom alebo k príbuzným. Myslím týmto, že ženy, keď napríklad si prechádzajú nejakým ťažkým životným obdobím alebo ťažkým rozchodom, však bavíme sa o prežívaní rozchodu, tak ženy skôr sa dokážu s kamarátkami alebo s niekým z blízkych príbuzných o tomto porozprávať a vyplakať sa v tom okruhu alebo v tej dvojici kamarátky, a tým vlastne sa ako keby tá vnútorná bolesť vyplaví a potom je lepšie stráviteľná, ak by sme to tak mohli povedať. A môže tým, že sú celkovo citovo uzavretí a možno z istých dôvodov, ktoré zase sú dané nejakými nevhodnými stereotypmi, sa boja hovoriť o svojich citoch aj medzi kamarátmi alebo v party, alebo sa možno boja na základe skúseností osobných, alebo možno to videli aj v iných prípadoch, že ten chlap, keď sa z niečomu priznal, trebárs aj v tej partii, že tí ostatní sa mu vysmiali, alebo to bagatelizovali, alebo mu potom prischla nejaká prezývka, ktorou ho stále častovali, a toho človeka, toho muža, aj keď si to nechcel priznať, ho to možno zraňovalo ešte viac ako ten rozchod, alebo možno sa tam nabalil ešte ďalší zbytočný problém. Takže preto muži asi ani takýmto spôsobom alebo takýmto mechanizmom vyrozprávania sa z toho, ako my máme my ženy, nevedia si pomôcť. Súhlasím s tom? Áno, súhlasím s tebou. Je to presne o tom, že aj v tom nejakom tom kamarátskom kruhu stále sa bavíme o tom, že tí muži sú nejakým spôsobom definovaní, sú naučení, každý prichádza do tej spoločnosti už nejakú definíciu seba samého. To znamená, že keď sme v partii proste chlapov,
tak jednoducho ťažko si tam niekoho nájdem, ktorý jednoducho sa vyrozpráva a bude niekým vôbec počúvaný a akceptovaný. Voľa, keď ide len o to, aby ten druhý, ktorému to rozprávam, či to už teda muž alebo žena, jednoducho stačí, že len počúva. Veľakrát tá osoba ani nepotrebuje spätnú väzbu, stačí, že len niekto ho proste vypočuje, alebo teda ju. Presne o tom toto je, že naozaj áno, tí muži veľakrát potom inklinujú k tomu, že ja im idú do fitka, ako veľakrát hovoria, idem sa vybuchať proste do vreca, alebo proste zatvičiť si, zabehať. Buď to kompenzácia športom, alebo reálne proste niečím nejakou zábavou alebo výletom alebo čímkoľvek. A jednoducho stále tam ale potom chýba tam to nejaké uzavretie. Sice je to ako keby spracované, ale paradoxne potom v budúcnosti to už nie je. Takže toto je presne točku, ako si povedala, že je tam tlačenie, alebo teda tá spoločnosť, alebo tí kamaráti, alebo tí ľudia, s ktorými sa stretávame, jednoducho bojíme sa veľakrát o tom hovoriť, lebo neočakávame už dopredu, že to padne na úrodnú pôdu, niekto nás pochopí a budeme presne, ako hovoríš, považovaní za nejakých možno slabuchov alebo niečo a bude sa to s nami vláčiť ďalšie nejaké roky a presne potom sa stáva to, že tá prezývka, ktorá bola, ako ty hovoríš, daná v danom rozhovore, nám evokuje presne to, čo sa stalo, či už napríklad ten rozchod. To znamená, že vždy, keď ju počujeme, nie len, že nás uráža tá prezývka, ale vracajú sa nám pocity z toho danej situácie, lebo tá prezývka je naviazaná na situáciu a emócie, ktoré sa v tom období diali. Áno, možno tá rana je už dávno zahojená, ale tou prezývkou alebo tou pripomienkou sa tá rana znova rozjatruje. Mohli by sme teda na túto otázku z toho, čo si ty povedal, že teda či je rozdiel vo vnímaní fyzickej a psychickej bolesti medzi mužmi a ženami, povedať, že je to prísne individuálne a že to teda závisí od toho, ako sa každý dokáže nejako postaviť tým životným problémom. Ale zase na druhej strane treba aj priznať do veľkej miery to, že my ako ženy a vy ako muži sme rozdielni. Každý z nás sme stavaní na iné životné funkcie a nejaké tie pozície v živote, v rodine, v partnerských vzťahoch. A preto s tým sa nesie do určitej miery určité rozdiely v tom, ako sa vyrovnávame s nejakými problémami alebo aj s rozchodom. Čiže netreba to zovšeobecňovať, netreba to bagatelizovať, ale treba brať do úvahy aj isté tie špecifika, ktoré sú medzi tými mužskými a ženskými tými princípmi. Treba to rešpektovať a treba to brať do úvahy. A zároveň možno by som aj povedala mužom, ktorí sú v kolektíve, sú v nejakej partii a keď vidia, že niektorí z nich, tých kamarátov, že je tam nejaký zamlklý alebo nejaký smutný, tak nech mu dajú ten priestor, aby sa vypovedal a nech mu dajú pocítiť, že sú jeho kamaráti nielen na nejaké banské jazdy a túry a neviem, aké rozhovory v podstate ako keby o ničom, ale že ho vedia podržať aj v tej ťažkej chvíli. Určite sa im to potom skôr či neskôr zasa z toho kolektívu naspäť vráti. Áno, veľakrát to je o tom, že v tej partii záleží. Teraz je taká veľmi rýchla doba a tie kamarátstva, ktorí boli aj ako častejšie alebo pevnejšie, sú stále o menej a menej častom stretávaní, lebo tá životná situácia sa posúva. Či už to je, predtým boli bezdetní, teraz majú deti, tie priority sú niekde inde. Ale napríklad ja mám také to šťastie, že proste je to nejaký taký malý zhluk kamarátov, ale veľakrát o niektorých z nich som si v živote nemyslel, že by som s nimi viedol rozhovory iného typu ako úplne tie bežné, klasické, tie akože chlapské. Takže jednoducho a bol som prekvapený, keď tá situácia, ten život mi nám tú situáciu pred rokmi priniesol a ten rozhovor začal smerovať trošku iným smerom a zistili sme, že je fajn mať takúto osobu, že naozaj, že nie len o tom, že sa zabavíme, ale postupujeme sa aj porozprávať. A reálne sme sa, neprichádza tam k tomu odsudzovaniu, to znamená, že je to fajn. Takže tieto veci naozaj existujú. No a tam potom vzniká aj to, že veľakrát potom tí muži nájdu tú butľavú vrbu u opačného pohlavia. A to je potom iný smer, že tam zase prichádza nejaké nepochopenie tomu, že kamarátstvo medzi mužom a ženom nemôže existovať. Takže toto je zase ďalšia potom téma na dlho, ale áno. Vždy tam tá cesta k tomu vyriešenú. Každý človek je proste
naprogramovaný od narodenia, že jednoducho hľada cesty, hľada riešenia. My sme proste stvorení na to, aby sme našli cesty, ešte pozrime sa na náš svet. Začínali sme proste nejako a proste tým, že sme cesty hľadali, riešenia hľadali a stále sa vyvíjame a stále chceme ísť ďalej, tak je náš svet taký, aký je. A je to len vďaka tomu, že my sme stvorení na cesty a riešenia. Áno, a potrebujeme každý deň na sebe pracovať, aby sme sa stále zlepšovali a posúvali niekde dopredu, lebo stagnácia v ničom nie je dobrá a zase žiadne extrémy nie sú dobré. Čiže prílišná uzavretosť takisto je škodlivá, alebo potom prílišná nejaká otvorenosť voči ľuďom, ktorí by nás, ktorých napríklad dobre nepoznáme a mohlo by sa poučiť proti nám. Ale to vám rada, Ivan, že si povedal, že naozaj medzi mužmi fungujú kamarátstva a vzťahy, kde sa dajú otvárať aj možno také bolestné témy a dá sa to riešiť a nachádzajú muži pochopenie. Samozrejme, nechceme, aby muži, ktorí toto pozerajú a ktorí možno majú problémy teraz s rozchodom alebo iné citové problémy, aby si z toho odniesli jediné také ponaučenie alebo našu radu, že musíte sa vyrozprávať. Nemusíte, nič nemusíte, milí diváci. To, čo dneska ste počuli a ešte aj budete počuť, je od nás a predovšetkým od Ivana, pretože sú to srdečné rozhovory, tak sú to zo srdca dávané pre vás rady, návody, osobné skúsenosti a je len na vás, čo si z toho zoberiete a čo uplatníte vo svojom živote. Pretože treba zacítiť, čo s vami bude rezonovať a to potom viete uchytiť a viete to v reálnom živote spracovať. Nikdy nie je dobré tlačiť sa do niečoho podľa nejakých vzorcov alebo podľa toho, že niekto to povedal a niekomu to zafungovalo. To, že teraz ty budeš rozprávať, Ivan, že ako tebe a čo tebe zafungovalo, ešte neznamená, že to musí zafungovať každému. Presne tak. Tak, takže moja ďalšia otázka, respektíve také konštatovanie. Viem o tebe, keďže sa poznáme, sme kolegovia aj kamaráti, že si v pevnom partnerskom zväzku, máš krásnu dcéru, máš dieťa. Ako si zvládal ale predošlé rozchody ty? To tiež bolo veľmi ako individuálne, vždy záležalo aj na tej druhej osobe samozrejme. Tých rozchodov akože nebolo veľa, čo sa týka nejakých dlhodobejších vzťahov, kde som mal nejaký dlhodobejší vzťah. Ale čo sa týka mňa, tak ja som to zvládal celku akože OK, to môžem tak povedať, s tým, že moje rozchody boli o tom, že bolo to ako keby, nechcem povedať, nie že dohodnuté, ale vykomunikované, tak by som to povedal. To znamená, že prišla do fázy životná situácia taká, že tam prišlo pochopenie z obi dvoch strán, že tudy cesta nevede, tak ja môžem si zaklopať a povedať, že naozaj z mojej strany to, čo som si myslel, že by malo fungovať v tej dobe, tak reálne naozaj funguje a držím sa toho proste aj teraz, že naozaj tie veci treba odkomunikovať, byť otvorený v týchto veciach, lebo nemá to pre mňa ako podľa mňa po zmysle, keď niečo nefunguje, drža to na silu. A tiež som to najskôr proste pochopiť musel, aby som vedel, že takto to proste nejde. Takže všetko záleží od toho partnera, samozrejme, toho druhého. A či je na tej rovnakej vlne a naozaj chce a chápe tým dôvodom a vieme sa nejakým spôsobom dohodnúť a vysvetliť si to a chápeme uhly pohľadu toho druhého. A príde to k nejakému porozumeniu a k nejakému riešeniu. Takže za mňa, ako nebolo to jednoduché sa to naučiť, trvalo to veľmi dlho a hlavne to bolo o tom, že priznať si nejakým spôsobom chybu, to je asi najpodstatnejší krok, že priznať si, že nemusím chyba len v tom druhom, ale vždy sa na to pozrieť prvne od seba, lebo najdlhší a najčastejší kontakt máte len sám so sebou. To znamená, že najprv poriešiť proste seba, ja byť na poriadku, nejakým spôsobom vyriešený a potom môžem reálne to riešiť s tým, s tou druhou osobou. Takže z mojej strany to bolo nejakým takto, ale nebolo to jednoduché.
Ty si povedal, že nebolo jednoduché naučiť sa takýmto Áno. spôsobom zvládať rozchod, ale určite pre teba nebol až tak jednoduchý ten rozchod, keď už na neho prišlo, k nemu prišlo, pretože predsa len si s tou partnerkou strávil nejaký čas, No. niekoľko rokov, pretože to boli vždy dlhodobé vzťahy, prežili ste spolu niečo pekné, čiže nebol si ani ty ten taký ten mačo, ktorý si povedal, a dobre, tak jedna kapitola je za mnou, prehodím to z pleca na plece a ide sa do života ďalej. Tá citová zložka tam určite zafungovala, ale tým, že si okrem toho srdca vedel zapojiť aj rozum a rácio a že si to vedel tak zhodnotiť a zvážiť, ako si vysvetlil, tak o to ľahšie to pre teba bolo. Určite to nebolo jednoduché, ľahké. Hej. Ja som mal to veľké šťastie, že my dokonca sme doteraz aj kamaráti, dokonca poznáme svojich ďalších partnerov navzájom a proste my sme ostali ako v kontakte ako kamaráti, čo je veľmi super a toto ja považujem v dnešnej dobe za podľa toho, čo vidím a čo počúvam, dosť vzácnu vec, ale je to tak, už z mojej strany to tak je a som za to veľmi rád, že to tak je a presne ako ty hovoríš, že nebolo to jednoduché, ale ako si povedala, že to, čo sa prežilo a bolo pekné a bolo dobré a čo sa vďaka tomu tým rokom a tým veciam udialo, ako sme sa posunuli a jeden druhého posunuli, tak na tie sme sa viac menej zamerali a tým pádom to je fajn, nemôžem povedať krivé slovo. To znamená, že a hovorím, to teraz sme kamaráti, neobchádzame sa, sem tam si zavoláme a hovorím, poznáme svojich ďalších partnerov, takže to je fajn, to je super. No keď by všetky rozchody aj u iných ľudí takto fungovali, lebo ak dokážu byť dvaja po rozchode naozaj ešte kamarátmi a nemusia sa obchádzať na ulici, že prechádza z jednej strany ulice na druhú, prípadne na seba niečo vykrikovať, tak to je naozaj znakom toho, že ten rozchod bol na úrovni, že tí ľudia sa naozaj obaja rovnako snažili, aby to bolo dôstojné aj ten rozchod a aby zostali naozaj tie pekné spomienky, ako si povedal. Áno. My sme spomínali, že si terapeutom a máš teda vo svojej pracovni alebo v ambulancii máš aj teda ľudí po rozchode, ktorí snažia, aby si teda im pomohol, chcú, aby si im pomohol zvládnuť to. Čo by si vedel povedať, že aké sú najčastejšie príčiny rozchodov z tvojej terapeutickej praxe, ako to ty máš vyskúmané? No, keď som sa tak na to zameriaval, že teda robili nejaké, nazvam to, štatistiky, tak úplne najčastejšie je to, že a tiež to je veľmi známe u každého, že keď chceš proste niekoho meniť už na začiatku, tak s tým proste jednoducho nebuď. A to bol proste taká, neviem, či to je vtip alebo niečo, že proste žena chce, aby sa muž zmenil, ale on sa nezmení a zase muž chce, aby sa žena nezmenila, ale ona sa zmení. To je taká klasika, také na zasmiatie, ale naozaj pokiaľ sme s partnerom, ktorého proste chceme od začiatku meniť, lebo sa nám páči nejaké fyzicky, ale teda tá povaha nie, ale chceme s ním byť, lebo však ho zmeníme, alebo sa to zmení, tak to nie je dobré. A toto je väčšinou ten najväčší problém, že tí ľudia, či sú to muži alebo ženy, to úplne jedno, si vytvárajú také ilúzie o tom partnerovi a nevidia tú pravú tvár a tým pádom v podstate deje sa to, že sa zamilujú tí ľudia do seba na základe tých ilúzií, ktoré počase sa ho keby stratia, ukáže sa tá pravá tvár a tí ľudia zistujú, že toto osobou v podstate ja nechcem byť, alebo tá klasická veta, že kto si, ja nespoznávam, no je to len za to, lebo tá ilúzia proste jednoducho odišla a reálne vidíme tú pravú osobu, ktorá stojí pred nami a zrazu nie sme ochotní a schopní s tou osobou byť a vnímať ju, lebo sme boli zamilovaní do tej ilúzie, ktorá jednoducho odišla. Toto je asi tak Ak dovolíš, že nám nezabudni, prosím, čo si chcel povedať. Ja teraz do toho vstúpim, kým prejdeš ďalej na ďalšie rozprávanie, lebo ty si hovoril o ilúzii a my sme s kolegom Kristoferom Danišom mali jednu z prvých vysielaní živých rozhovorov práve na tému Pravda boli, keď žiješ v ilúzii a to veľmi korešponduje presne s tým, čo si ty teraz povedal. A ja by som teda chcela divákov odporučiť, že keď si dopozerajú toto naše spoločné video, tento srdečný rozhovor, nech si na YouTube kanáli Prekroč svoj tieň nájdu, ak ich zaujíma táto téma, práve aj
Tento srdečný rozhovor na tému Pravda bolí, keď žiješ v ilúzii, tam sa tiež dozvedia viac. A som veľmi rada, že to takto chápeš a že si to takto vysvetlil, lebo naozaj to korešponduje s ďalšími témami, ktoré sú pre náš život veľmi dôležité. Presne. Takže nech sa pokračuje, prosím. Presne tak. No a toto je presne ten najčastejší problém. A potom, keď sa teda naša téma je konkrétne teda o tých rozchodoch, a presne tí ľudia, keď prídu, keď sa s tým človekom proste rozídu, tak prvým krokom, akým spôsobom si uvedomí, čo sa vlastne stalo a prečo to stalo, je si to priznať, že to tak je, že proste ten človek nebol na vine, lebo on bol vždy taký, aký bol, len my sme to proste nevideli a mali sme ten obraz pred sebou, cez ktorý sme proste nevideli. Ale on vždy počasie proste odíde. Niekedy to trvá mesiac, niekedy tri, niekedy tri roky, niekedy to trvá bohužiaľ celý život. A až na konci tých ciest zistíme, že, alebo teda v neskorom veku, že jednoducho táto cesta nebola úplne správna, ktorou som išiel, ale som s tým jednoducho išiel. Druhý najčastejší dôvod je v podstate to, že tí ľudia naozaj v tom vzťahu tým, že nie sú vyrovnaní sami so sebou, nevedia komunikovať s tým partnerom a neprichádza zo strany tých partnerov k nejakému porozumeniu, ale presne k tomu, čo hľadá partner, ako sa bavili, že chce nájsť nejakú butľavú vrbu, tak tí partneri jednoducho nevedia sa navzájom doslova pochopiť. To znamená, že vždy tá osoba, ktorá jednoducho, keď sa dva ľudia rozprávajú v tom vzťahu, tak každý má svoje nejaké názory na to, čo sa deje u toho druhého. Problém je v tom, že otázka znie, že či ich jednoducho tlačí do toho druhého, snažiť sa jeho názory zmeniť na tie svoje. A toto je väčšinou ten potom problém. Tá druhá osoba sa cíti utláčaná, nepochopená, nepočúvaná a príde čas, kedy je toho už proste veľa a tie cesty sa úplne rozdelia jednoducho a zrazu tá osoba, ktorá nepočúvala, zisťuje, že tá osoba, ten partner, ktorý je s ním, jednoducho odchádza, ochladlo to a jednoducho sa to celé oddeluje. Takže toto je to nepochopenie zo strany tých partnerov. Je ten druhý najväčší proste problém týchto rozchodov a ľudia prečo to proste riešia. A najhoršie na tom je to, že naozaj oni to proste nechápu, nerozumejú úplne presne, prečo sa to deje. A veľmi dlho trvá veľakrát, pokým aj po zistení dôvodov, teda že bude to tá ilúzia, alebo že jednoducho neboli ochotní počúvať, tak veľakrát sa deje to, že už dlho pokým to vecho pochopia a vedia to ďalej potom riešiť a nepoužijú a nerobia to znova v tom druhom vzťahu, alebo teda v ďalšom vzťahu. To je tiež najväčší problém, keď príde k vám, nazvem ho klientom alebo pacient, ktorý proste povie, že každý vzťah mu padá. Jednoducho, bolo ich veľa a každý vzťah mu padá. A aj vymenuje problémy, o ktorých proste mu boli povedané, že robí zle, či už od partnerov, od kamarátov, od rodiny, od kohokoľvek, ale aj tak ich stále robí. Je to len z toho dôvodu, že on sám s týmto stotožený proste ten človek nie je, že toto je tou chybou. Je to len chyba, ktorá mi bola povedaná, ale ja sám osobne jej nerozumiem, neakceptujem ju. Tým pádom ju nemôžem meniť. Ako náhle robíme niečo pre toho druhého, ale my sami sme s tým stotožnení nie, tak to nefunguje. Funguje to len na čas, pokiaľ si dávame pozor a to tiež nie je dobre. Proste jednoduchý príklad, keď vám partnerka povie, že nepáči sa mi, že robíš toto a toto a toto, ale ty máš na to názor ako chlap, že je to hlúposť, že o čo jej ide, ale teda OK, ľúbiš ju, spravíš to pre ňu, začneš si na to dávať pozor a vydržíš to nejaký čas, pretože vydržíš, ja neviem, 3-4 mesiace, dávaš sa na dané situácie, na dané slova alebo na dané veci proste pozor, príde niekoľko mesiacov, týždňov, dní, ten vzťah sa utrasie, všetko je v poriadku a tá pozornosť už zase odchádza a prichádzaš do toho prirodzeného, čo si robil, čo bolo vlastne zlé pre tú partnerku. A je to nekonečná kolotoč, ktorý tam proste bude stále. Pokiaľ ja nie som ochotný pochopiť toho druhého, nie ho akceptovať alebo kývnuť rukou, že nech mám len pokoj, dobre spravím to, ale naozaj chceť pochopiť ten uhol pohľadu toho druhého partnera a chápať, prečo tak on vníma, tak nie som schopný to zmeniť, kvázi ako keby upraviť natrvalo,
ale na krátku dobu proste dávam si pozor a hlavne robím to kvôli tomu druhému, nie kvôli sebe. Niektoré... Ako náhle, áno? Niektoré ženy sú v siedmom nebi od radosti, keď im muž povie, kvôli tebe sa zmením. Áno. Ale to je hlboký omyl. Mne keby toto chlap povedal, že kvôli tebe sa zmením, tak utekám od neho s krikom a s rukami nad hlavou. Pretože pre mňa to nie je argument. Ak sa ma zmení, tak je v prvom rade on a má to robiť pre seba, nie kvôli mne. Áno, a toto je ďalšia vec, že keď tá partnerka, ale teda je jedno, či to je partner alebo partnerka, v akých rodoch sa bavíme, ale ako náhle to je o tom, že tlačí na pilu proste a ten druhý vidí, že keď je to splním, tak si všetko je super, je to je spokojná, ja mám pokoj, všetko hrá, všetko ladí, tak to tiež dlhodobo toho druhého človeka, toho teda chlapa, nebude jednoducho baviť. Ona je proste, to zase ilúzia, to je áno, zase ilúzia. Hej. A je to nekonečný príbeh, točenica, kde stále sa to vrácia do toho istého bodu a začína to proste odznova, alebo skončí jedno pri druhé. A najhoršie na tom to, že toto keď začne, tak nemá to taký ľahký koniec, pretože tá osoba, ktorá vysiela tie žiadosti na tú zmenu, reálne sa to zvykne. A už z prosby prichádza rozkaz a z rozkazu prichádza závislosť. Jednoducho, a už potom to je o tom, že jednoducho toto som zvyknutá, toto chcem robiť a som závislá alebo závislý od toho, že toto sa musí diať. Keď to nedieje, proste je zle. Takže toto je to, že ja som sa vždy snažil, aj tým klientom hovorím, že skúste bez akéhokoľvek nejakého emočného odsudzovania, hádania sa, hlavne pri tých hádkach to je, hádania sa toho človeka pochopiť. Lebo keď pochopíte uhol pohľadu toho človeka, nechcete ho meniť, len ho pochopte. Keď ho pochopíš, tak veľká dňom nájdeš to, že áno, kokos, ako reálne chápem ťa a rozumiem, prečo to ti vadí. Stále je to pre mňa možno hlúposť, ale chápem ťa. A ako náhle príde to pochopenie, tak som ochotný a som schopný tie veci pozmeniť tak, aby to bolo OK, lebo už chápem, prečo. Nie je to len kvôli tomu, že nechápem ťa, ale dobre, však spravím to kvôli tebe. To nie je proste dobre. A toto je tiež potom problém. Dosť veľký a dosť častý. Hlavne pri tých hádkach to je o tom, že veľakrát sa hádame o niečom, čo jednoducho neexistuje. Pred týždňom si nezavrel dvere. No zavrel, no nezavrel, no zavrel. Nemáš to ako overiť, ako zistiť. Zase je to len nejaká fikcia, ktorá jednoducho nevie, čo tak bolo alebo nebolo, ale veľakrát pri tých hádkach je to o tom, že tí ľudia sa prestanú počúvať, preto sa vlastne hádajú, lebo na mňa keď príde, alebo teda na toho partnera príde útok, tak automaticky v nás sa evokuje obrana, prestávame toho človeka počuť, len čakáme, kedy dokončí, aby sme mohli sa brániť a útočiť naspäť, to znamená, že tie hádky nemajú žiaden zmysel. Ja som sa veľakrát snažil a podarilo sa mi to. Keď tá hádka vznikla, dostal do toho stavu, že stop. Ja som vedel, ako som prišiel do stavu, kedy som už prestal počúvať a už mi išlo o to len, aby som útočil, tak som to zastavil. Nemalo to zmysel a reálne už som nechcel tú osobu chápať, už som chcel proste sa len brániť a čo najviac a čo najsilnejšie. Takže proste ja som to reálne jednoducho stopol a sám som sa potreboval upokojiť. Keď som došiel do stavu, kedy som sa naučil upokojiť, bolo to v poriadku, vrátil som sa k partnerke, veľakrát to prišlo k neporozumeniu, že už sa s tým rozprávať nechcem, ale keď som vysvetlil, že na to chcem chápať, nejde mi o to meniť názor, bojovať s ňou, proste len to chcem pochopiť, tak a bolo mi to vysvetlené, že naozaj som neutočil a reálne som dokázal počúvať, tak som zbadal, zistil som v tom zmysel. Zistil som, že áno, chápem, prečo ju to tak štve, alebo prečo to jej vadí. A bolo to super, lebo ako náhle z mojej strany prišlo pochopenie, tak aj z jej strany prišlo uvoľnenie. A toto pochopenie a uvoľnenie našlo proste také nejaké spojenie, ktoré proste fungovalo potom ďalej. A postupom času, keď som stále toto robil, tak som prišiel do stavu, kedy už nemá pre mňa zmysel sa vyhnevať. To znamená, že keď už prichádza niečo, tak už ja už rozhodnú, či to zmysel má alebo nemá a už rovno sa nastavujem do toho módu, že idem, chcem chápať a chcem počúvať. Preto môžem proste povedať, že my s mojou partnerkou sa proste nehádame, lebo my sa rozprávame.
lebo sa chceme naozaj proste chápať a ja som na to strašne vďačný. Takže je to zase len cvik a nazvime to proste len opakovaním proste matka múdrosti, ako tak to je. Som rada, že hovoríš o hádkach ako jednej z príčin rozchodov a tam si povedal, že prestaneme sa počúvať a potom na seba v tej hádke kričíme. A mne to prišlo, že naozaj je to tak, že keď sa nepočúvame, tak sa vlastne nepočujeme. Áno. A keď sme sa počuli, tak musíme zvýšiť hlas a teda kričíme. Lebo hádať sa asi potichu nedá. Hádka je typická tým, že na seba kričíme. Tam je taká veľmi pekná paralela, ktorá mi vzýšla z toho, čo si povedal. A tiež by som rada k tomu dodala, ak dovolíš, k tým hádkam, ako sa vlastne nehádať, alebo keď už sa hádať, tak hádať sa len na to, o tom, alebo k tej téme, ktorá je aktuálna teraz a tu. Lebo viem, že mnohí ľudia alebo partneri, keď sa začnú hádať, tak už potom sa tam nabalujú aj veci, ktoré sa vyťahujú z minulosti, ale ktoré už boli riešené. Že mali nejaký problém, kvôli ktorému sa treba spohádali pred týždňom alebo pred mesiacom. A teraz ten jeden z tých partnerov, keď už nemá sa ako brániť v úvodzovkách, tak začne vyťahovať tie staré veci. To si už aj ty teda spomenul. Uh-huh. Teda sa tam riešia veci, ktoré sa stali pred týždňom. Ale myslím si, že toto je veľká chyba, že keď už sme si raz niečo vydiskutovali, vykomunikovali, keď už došlo k odpusteniu, k zmiereniu, v tej danej veci, v tej danej téme, na čo to znova vyťahovať v novej hádke, ktorá je aktuálna, niečo iné. A to je ten problém. Ako náhle ty si schopná to vyťahnuť, tak to znamená, že to nebolo vyriešené. Lebo keď je niečo vyriešené, niečo pochopené, ono to kvázi splynie a odíde to. Pretože keď ten uzol zamotaný je rozmotaný, a nemáš čomu vrátiť, ten checkpoint tam nie je jednoducho. To znamená, že keď to chceš do minulosti spätne vrácať, tak ty si na to sice spomenieš, ale nespomínaš si na to ako niečo negatívne, lebo tam ako náhle príde pochopenie a uvoľnenie, tak príde tam nejaké zosúladenie a tedy to môžeme považovať za vyriešené a ten uzol je rozmotaný. Nemáš sa čomu vrátiť. Vieš si na to spomenúť, OK, ale spomínaš si na to v tom zmysle, že to uvoľnenie tam proste bolo. To znamená, že keď sa dokážeš tomu vrátiť s hnevom a dokážeš sa tomu vrátiť počas tej hádky a vytiahnuť to a znova to, čo vytiahneš, ešte viacej naštartuje, to znamená len jedno a to, že to vyriešené nebolo. Mohlo tam prísť odpustenie, rozhodnutie, ale nebolo to proste to úprimné a to, čo tam malo proste byť. A naozaj to bolo buď vyriešené kvôli tomu, urobené kvôli tomu, že jednoducho, aby bol pokoj, aby sme mohli ísť ďalej, ale jednoducho stále tam niečo je, teda budú jedného alebo druhého, alebo o kohokoľvek z tých partnerov, že jednoducho keď stále tam je. Takže keď sa dokážeš tomu vrátiť, nie je to vyriešené. Mne teraz napadol tak jeden obraz, ktorý by som dodala k svojmu vysvetleniu, že tá stará záležitosť alebo nejaký problém, kvôli ktorému sa hádame, je ako špinavá škvrna na zrkadle. Ak ju utrieme len tak, nedabolo, tak tam zostane nejaká šmuha. Uh-huh. A keď príde ďalšia hádka a pozriem sa do toho zrkadla, tak tam vidím tú šmuhu, aj keď som mala pocit, že som to zrkadlo vyčistila a na tú šmuhu upozorním. Ale ak som hneď pri prvej hádke, pri tej aktuálnej, to zrkadlo vyčistila tak, že sa leskne a nie je tam žiadna šmuha, tak keď sa do ňoho pozriem pri tej novej hádke, tak tam vidím len to, čo je teraz a tu teda vidím seba. Áno, presne tak. Hej. Hovoríme teda v tejto chvíli o príčinách, najčastejších príčinách rozchodov, vzťahov, partnerských vzťahov. Máš ešte nejakú ďalšiu takú príčinu, ktorá sa veľmi často vyskytuje v tvojej terapeutickej praxi? Potom to je už, keď sa bavíme o niečom, čo je také všeobecné, také najčastejšie, to boli tieto dve. Potom sú už veľmi individuálne, ako tam naozaj potom už hrá veľkú rolu vzťahy, či sú rodičia, rodina, nejaké traumy z detstva a tak ďalej. Takže tam aj toto sú príčiny rozchodov, ale toto sú také dve najčastejšie, čo sme sa o nich bavili. Takže nejaké také štatistiky potom už všeobecnejšie a väčšie nie sú. Takže toto sú najčastejšie naozaj tá ilúzia a snaženie sa toho zmeniť toho človeka a to nepočúvanie, neakceptovanie sa navzájom
sú také najčastejšie. Lebo ono vždycky, keď je nejaký extrém, tak to sa ukáže veľmi rýchlo. Ale bavíme sa o rozchodoch, ktoré akože bolia a nie sú jednoduché. Tie sú, to sú rozchody po dlhodobých vzťahoch, to znamená, že tam je to nabalovanie a nejakých týchto vecí. To znamená, že to sú teda najčastejšie veci, ktoré proste vždy sa potom nejakým spôsobom vyplavia. Ja by som rada v tejto chvíli ešte zmienila jeden problém, ktorý pozorujem vo svojom okolí dosť často, lebo vidím, že mnohí ľudia nevedia, nedokážu žiť sami bez partnera. Mnohí sa vrhajú do partnerských vzťahov a zväzkov len preto, lebo je to nejaký sociokultúrny štandard, lebo kamarátka, lebo príbuzný a neviem čo. A podľa mňa je veľmi dôležité naučiť sa byť v prvom rade sám so sebou. Lebo ako ja môžem byť v dobrom vzťahu s niekým iným, keď nedokážem byť v dobrom vzťahu sama so sebou, to si osobne myslím ja. A potom, keď aj takíto ľudia sa rozchádzajú, tak zasa veľmi rýchlo sa vrhajú do nových vzťahov. Prečo? Pretože zasa na jednej strane nedokážu byť sami a idú do toho vzťahu bez ohľadu na to, či teda je to teraz dobré alebo nie je, alebo či ten človek je reálne taký, aký sa mi javí, či nemá nejakú masku alebo nehrá predo mnou nejakú rolu. A tam už sa potom aj strácajú tie signály, ktoré sú tam od začiatku a tá dotyčná osoba ich nevníma, že hop, dávaj si pozor na tohto človeka, lebo tu máš nejaký signál, ale tá osoba veľmi túži byť v nejakom vzťahu a chce byť v ňom veľmi rýchlo, tak ide do toho a potom vlastne zasa prichádza k ďalšiemu rozkolu a k rozchodu. Áno, len toto je, to máš pravdu, že veľa ľudí nevie byť sami so sebou. My potrebujeme, keď máme aj vzťah s partnerom dlhodobý, dobrý a najmä tomu, že mám ideálny proste vzťah, aj tak potrebuješ byť čas od času, proste ten človek to potreboval byť sám so sebou. Ja každému radím, nájdi si denne minimálne 20 minút a buď len sám so sebou, či to už je, ja neviem, nejaká meditácia, či to už je prechádzka, či je to čokoľvek, do čo má rád, či aj pohár vína pri telke, ale teda reálne tých 20 minút pre samého seba a keď si naplníš ten kalíšťok toho, že som aj sám so sebou a vieš byť sám so sebou, tak to funguje, lebo reálne je tam partner, je tam rodina, ale som tam aj ja. Vždy to začína od nás a potom všetko ostatné. To znamená, že nikto by nemal byť logicky nad nami, pretože aj keď nájdem partnera, ktorého milujem, mám dieťa, ktoré milujem, ale stále žijem svoj život, ja. Že by to malo byť v podstate ja a potom všetko ostatné. A pokiaľ ja som v poriadku a ja som OK a ja som vysporiadaný s tým, ako som, tak potom môžem reálne byť nápomocný tým, ktorých najviac milujem, a teda mojej rodine, partnerke, deťom, rodičom a tak ďalej. Áno, toto je problém dosť veľký v dnešnej dobe, že nevedia byť sami so sebou a vrhajú sa bez hlavu do akéhokoľvek vzťahu, len aby bol. Ale to je potom problém už ani nie ten vzťahový ako tej danej osoby, lebo tam naozaj jednoducho veľakrát tí ľudia, keď aj ku mne prídu s týmto, že teda je tam jasné v tom, že nevedia byť sami so sebou a reálne o tom aj vedia, spýtaš sa ich, tam sa ich, že proste prečo, tak proste mi stalo, že niečo mi proste chýba, keď som sama so svojimi myšlienkami, bojím sa toho. Myslím si, že to nie je dobré, nemalo by to tak byť. A potom prídu také tie klasiky, že jednoducho všetci moje kamaráti, všetci moji okolo mňa sú zadaní, ja nie a tak ďalej. Ale áno, je to problém a veľa ľudí sa bojí byť sami, lebo nepoznajú sa. To znamená, že nevedia, čo od seba dokonca môžu očakávať a boja sa z toho, čo príde. A potom prichádza strach a to je už zase iba kolotoč do nekonečna a veľmi veľa strachu a hlavne ten strach je posledná, tá finálna emócia, ktorá spôsobuje hľadanie toho akékoľvek vzťahu, lebo sa bojím a nechcem sa báť. Nikto z nás sa nebojí, ako nemá rád to, že sa bojí. To znamená, každý z nás chce byť šťastný, chce byť OK. Ale paradoxne je fascinujúce to, že v tej bolesti a v tom strachu vieme reálne zotrvávať roky, vieme v tom chodiť, sme v tom doma a keď príde to kvázi šťastie alebo že sme spokojní, tak s ňom vieme byť strašne krátko.
a chceme ísť proste jednoducho ďalej. Ako keby sme stále potrebovali, reálne ten strach na to, aby sa mohli posúvať, ale nie je to podľa mňa úplne tak OK, lebo ja som to tiež na sebe zažil, mal som nejaké sny, nejaké ciele, myslel som si počas ich dosahovania, až keď ich dosiahnem, tak som spokojný a prišli a ja som tak sadol, hovorím, to je všetko. Teraz jednoducho neprišlo to takéto naplnenie, že som očakával som, že teraz, ja neviem, vybuchnem od radosti alebo niečo. Áno, tešil som sa, bol som šťastný, ale jednoducho bolo to málo, keby. A to, keď prišlo niečo bolestivejšie, alebo nejaký ten strach, alebo niečo, že som niečo nedosiahol, tak to bolo silnejšie ako to dobré. A toto je ten ľudský paradox, že my sa vieme radovať veľmi krátko, veľmi rýchlo sa s tým naplníme a potom chceme ísť ďalej a ďalej. A zase sa vraciame len k tomu strachu a k tomu, aby sme mohli ísť ďalej a dosahovali ďalej. Takže toto je také zvláštne, že naozaj to tak je. No. Je to možno ako droga. My sme v tom stave takého nejakého naspidovania a ako sa hovorí, že s jedlom rastie chuť, alebo keď si dáme nejakú drogu alebo nejakú omamnú látku, tak po chvíľ, po čase, po istom čase už prestane nám prinášať tie také tie vyšpičkované pocity, blaženosti a tam potrebujeme siahnuť po ďalšie dávke a ono je to potom cesta do pekla a tomu sa nemusíme vôbec baviť, to je samozrejme. Takže máš pravdu, ľudia nevedia byť sami so sebou a to je tiež jeden z dôvodov, prečo proste tam tie rozchody, ale toto je úplne, keď bavíme sa o takých naozaj tých dlhodobých problémoch a dlhodobých vzťahoch a toto je proste jeden kolotoč týchto samostatných, nevie človek byť sám so sebou. Takže to s tým dostávam súhlasím. Takíto ľudia potom, ktorí idú do takýchto vzťahov s partnermi, tak a to je jedno, či sú to muži alebo ženy, tak potom majú pocit, že toho partnera potrebujú vlastniť. Ale ja môžem milovať niekoho, môžem byť s ním vo vzťahu, ale ja ho nepotrebujem vlastniť. Pretože ak ja sa potom správam vlastnícky k tomu partnerovi, tak ten partner začne mať počase pocit, že sa v tom vzťahu dusí. Že nemá slobodu. A nie je to potom také, ako si ty hovoril, že keď sme vo vzťahu, tak potrebujeme byť aj sami so sebou, potrebujeme mať čas sami pre seba, aj mimo zdieľania s partnerom. To je, keď ja si vidím s kamarátkami, alebo ty si vidíš s kamarátmi, to ešte neznamená, že toho partnera milujeme menej, alebo že sa k nemu nevrátime o to väčšou radosťou, lebo sme si možno na chvíľku od seba oddychli a potom sú si tí partneri vzácnejší. Takže tam je veľa záležitosti, ktoré potom prispievajú k tomu rozchodu. No problém ešte vidím v tom, že veľakrát z tej lásky sa stala závislosť, presne ako si hovorila. Závislo v čomukoľvek a proste už keď sme v tomto štádiu, že proste z lásky je závislosť, tak to tiež je jeden z dôvodov, prečo toto by asi nemalo takto byť a malo by to byť od seba radšej. Veľakrát, bohužiaľ, sú vzťahy a situácie, kde najrozumnejším riešením, najzdravším je práve rozchod. Takže rozchod nemusí byť vždy zlý. Nemusí sa považovať za niečo, čo je autenticky proste zlé, najhoršie, bolestivé. Sú situácie, kedy je to najlepšie riešenie a pomôže obidvom. Len ho musia chápať, musia dôvod a tie príčiny chápať obidvaja a vtedy ten rozchod má presne tú uvoľňujúci aspekt toho celého, že stane sa to a ten následok ľudia pozrú a povedia, vidia na sebe to uvoľnenie, že toto bol správny krok a sú si naozaj o jeden druhému vďační. Takže ten rozchod nemusí byť vždy zlý. Nemusí to byť vždy považované za niečo negatívne, ale reálne to veľakrát je to najlepšie riešenie. Častokrát, keď sa jeden rozhodne z toho vzťahu odísť a ten druhý s tým nesúhlasí, väčšinou nesúhlasí preto, lebo je závislý na tom vzťahu, tak ako si hovoril. A možno má pocit, že toho partnera vlastní a chce ho vlastniť aj naďalej a je na neho tak emocionálne naviazaný, že je to ten človek, o ktorý hovoríme teraz, že nedokážu byť sami ani sami so sebou mimo vzťahu, ale nedokážu byť sami ani v tom vzťahu. A od takýchto ľudí potom prichádza také emocionálne vydieranie a snaha
ukončiť proces rozchodu na tej druhej strane takou jednou vetou alebo frázou. Schválne, Ivan, či vieš, na čo myslím, na akú vetu teraz myslím, ktorá môže byť naozaj že citovým vydieraním zo strany toho, ktorý tú vetu povie a nechce sa rozísť. Väčšinou tie osoby, ktoré proste nechápu, prečo ten druhý, a to vždy to je šok, to je prekvapenie pre tých ľudí, že chce z toho vzťahu odísť. Väčšinou toto, ja sa zmením, len so mnou ostaň. Jednoducho robím všetko preto, aby som bol taký, ako chceš ty. A toto sú väčšinou tieto veci, ako citové videnie môže byť akékoľvek, ale najčastejšie sa stretávam z praxe v tomto, že ten človek je naozaj ochotný urobiť čokoľvek. Fakt, že čokoľvek, ale aby ten partner od neho jednoducho neodišiel. Toto nie je celkom tak psychické vydieranie, na ktoré narážam ja. Toto je možno zase upadanie do nejakej ilúzie a tlačenie druhého do ilúzie a nasadzovanie si nejakej masky. Ale myslela som na takú tú štandardnú vetu, ktorá častokrát odznieva, a to je veta: nemôžem, nedokážem bez teba. Áno, jasné. Klasika. Ja si zasa hovorím, že túto vetu treba opačne otočiť a treba ju naozaj úprimne zo srdca povedať a byť stotožnený s tou vetou alebo v opačnom garde na začiatku vzťahu. Povedať: dokážem bez teba žiť, ale nechcem. Áno. Podľa mňa toto je najkrajšie vyznanie lásky, aké môže byť. Dokážem bez teba žiť, ale nechcem. Áno. Nie je to krásne. Je to otočené celé to, takéto patologické a to takéto psychické vydieranie a takúto krásnu vetu. Možno to môže byť jedna z takých ponúk alebo rád pre našich divákov, že skúste si skôr ako tú vetu nemôžem, nedokážem bez teba žiť, skúste sa stotožniť s tou vetou dokážem bez teba žiť, ale nechcem. A partneri si ju môžu povedať aj po 5, po 10, aj po 20 rokoch spolužitia. A všetko bude zrazu. Áno, treba tomu aj veriť, nielen to hovoriť. Treba sa s tým stotožniť a treba sa je s tým stotožniť. Keď teraz táto veta, čo si povedal, aj naozaj na zamyslenie a viem si predstaviť, že veľa ľudí, keď na tým zamyslí, tak je to najjednoduchšie vyriešenie, vysvetlenie tejto situácii a tejto vety, že nemôžem bez teba žiť. Alebo keď sa veľa, keď opýtam tých ľudí, že dobre, ako to myslíš? Že nemôžeš akože bez nej žiť alebo bez neho žiť. Vieš to definovať konkrétne, že ako to proste myslíš? A tí ľudia proste sa jednoducho zaseknú, lebo nevedia to vysvetliť. Zase len proste slovo, fráza, ktorá proste nejakým spôsobom nesie v sebe tú silnú emóciu, ktorú v tom momente, keď to povie, uvoľňuje. Ale keď niekto povie, že viem bez teba žiť, ale nechcem, tak to je zase veta, ktorá jednoducho dáva tie riešenie a vieš sa na tým zamyslieť tak, že keď ti poviem, vysvetlí mi to konkrétnejšie voči tvojmu partnerovi, alebo keď ten partner opýta, že ako to myslíš, tak reálne mu viem odpovedať. Lebo keď ja mojej partnerke poviem, že neviem bez teba žiť, a ona sa ma opýta, že ako to myslíš, poviem konkrétne, tak je to neviem vysvetliť. To je finálna veta, finálne slovo. Ale to je pekné, to sa mi páči. To je také, na to vieš odpovedať, že viem bez teba žiť, ale nechcem. Naozaj toto je vec, na ktorú proste vieš odpovedať konkrétnejšie, keď otázku napríklad dostaneš. A že keď ten druhý chce to pochopiť a tú otázku dostaneš, tak nevieš naozaj pekne odpovedať. To je super. A vrátim sa ešte v tej vete, ktorú používajú vlastne viac menej slabosti, slabí a bezduchí ľudia, že nemôžem bez teba žiť. Ak by niekto počul takúto vetu od partnera, tak podľa mňa je to jeden z ďalších silných dôvodov, ako od toho partnera odísť a oslobodiť sa zo vzťahu s takýmto človekom, lebo ak niekto vysloví takúto vetu ako argument, že nerozchádzajme sa, lebo ja nedokážem bez teba žiť, tak je to osoba, ktorá má veľmi veľké tendencie k závislosti, ak už nie je na tom vzťahu, na tom partnerovi závislá a je tam cítiť za tým veľmi silná patológia. Čiže môže to byť aj manipulátor, môže to byť aj tyrán a naozaj z takéhoto vzťahu čo najrychlejšie a čo najlepšie a najsilnejšie, respektíve odísť, proste prehrať všetky väzby, vyčistiť to a nechať za sebou minulosť, uzavrieť ju a začať zhlboka sa nadýchnuť a začať. Ako, ja môžem povedať, že ako náhle jeden z tých partnerov už je rozhodnutý, že chce odísť a reálne sa to už začne realizovať, a ten rozchod,
a po nejakej vzájomnej komunikácii a možno po takýchto nejakých citových vyhrážkach alebo čomukoľvek ten vzťah ostane spolu. Bohužiaľ, ako musím povedať, že na 90% ten vzťah takto skončí. Lebo už keď jeden človek, tam už musí byť naozaj toho veľa, aby keď niekto je dlhodobo v nejakom vzťahu a je ochotný proste a rozhodne sa a začne vykonávať reálne činnosť k tomu, aby z toho vzťahu odišiel a aj tak potom to rozhodnutie zotrvá, už to nie je dobré. Už proste potom prichádza to, že mal som jeden taký proste prípad, že naozaj ten vzťah, boli to ako mladí ľudia, ale boli spolu nejaké 3 roky a ten partner jednoducho reálne možno asi úplne nechápal, čo znamená byť vo vzťahu, lebo prednejšie bolo byť vonku ako s ňou. Keď došlo k nejakej konfrontácii, tak došlo do takého stavu až, že rozídime sa, lebo toto proste nemá zmysel. A tej ten partner povedal, že OK, ja s tebou chcem ostať, chcem s tebou byť, ale jednoducho ja to zmením. A vtedy tá partnerka chytila takú fázu, že dostala moc, vyslovene od neho dostala proste voľnú ruku, že kvázi rob si so mnou, čo chceš, posadila sa na konia a vtedy sa niečo zlomilo, asi v nej, a začala toho partnera neskutočne proste kontrolovať, mať ho kvázi na voditku, a to bol, tento prípad je akože, to je na 6 rozchodov, ale v tom druhom stave, keď to dali dokopy, keď ona bola potom na koni, kedy si zase ona neuvedomila, že toto nie je úplne OK, tak tam proste, tam prišla obrovská kontrola a obrovská nedôvera a zase ten partner sa cítil neskutočne, ani nie, to už nebolo proste pod papučou, to už bolo, no to bolo veľmi zlé. Zase keď ten vzťah končil, tak potom zase ona si uvedomila, až naozaj sa tak preťukali, že jednoducho si pouvedomili veľa vecí a reálne títo dvaja spolu už nie sú, ale neskutočne sa posunuli aj vďaka takýmto veciam, ale to porozumenie prišlo až po niekoľko rokov po úplnom tom rozchode. Takže toto je tiež problém, že keď veľmi chceme s tým partnerom ostať a vidíme, že chceme mu zabrať, aby odišiel, tak mu dávame potom nad sebou úplnú moc a to tiež nie je dobré, lebo my netušíme, nikto z nás nevie, čo s nami urobí neobmedzená moc voči niekomu, či to už je finančná, alebo fyzická alebo psychická a veľakrát to nie je dobré, lebo potom už, keďže potom si povieme OK, tak keď chce byť so mnou, tak jednoducho niekto buď vyžerie alebo jednoducho budeš musieť bojovať a vtedy potom nie je už to dosť nedobre, potom to už prechádza do takého štádia, že niekedy až takému malému týraniu a to nie je dobré. A ja stále hovorím, že ako náhodne už chce odísť, tak nech už vlastne odísť, nech to ukončí, lebo už to nie je fajn. A fakt 90% vzťahov, ktorý jeden z nich chcel opustiť a vrátil sa do neho, aj tak skončil. A hlavne je to nedôstojné. Nedôstojné pre tú osobu, ktorá takýmto podmienečným spôsobom deleguje tomu druhému partnerovi moc nad samým sebou. Taký človek si neváži sám seba, ako potom môže čakať, že si ho ten druhý bude vážiť. Keď si svoju ľudskú dôstojnosť, lebo toto je potom podľudskú dôstojnosť, ak nechám alebo ak teda dovolím tomu partnerovi, aby mal nado mnou takúto moc a aby so mnou v podstate manipuloval a ja teda budem robiť všetko to, čo mu len na očiach vidím, len preto, aby so mnou zostal. Je to nedôstojné a je to veľmi smutné, keď vidíš takýchto ľudí, ktorí dokážu takto žiť vo vzťahu. A potom, keď sú aj v tom vzťahu napríklad deti, aké majú tie deti príklad? Aké vzťahové kompetencie si potom môžu osvojiť deti v takomto vzťahu, keď vidia, že jeden je tam dominantný a druhý je tak submisívny, že je to až pod jeho ľudskú dôstojnosť. Ja teraz netvrdím, že rodičia ako partneri, že by sa mali rozvádzať. Netvrdím, že teda je dobré, keď sa rodina s deťmi rozbije. Ale zasa, ak tam tá agónia trvá možno niekedy aj roky a tie deti
v tom žijú, to tiež treba si uvedomiť, že aj keď sa partneri hádajú, alebo jeden manipuluje tým druhým a ten si nechá na sebe jazdiť len preto, aby teda ten partner s ním zostal, tie deti to všetko cítia a vnímajú to veľmi citlivo a to ich veľmi ovplyvňuje, pretože deti sú veľmi tvárne, sú ako hlina, ktorú keď vezmeme do ruky, začneme modelovať a potom dáme zapiec do pece a tá, už to tam zostane, to už zostane ten tvár napevno a potom je to také krehké a rozbitné ako váza. A my chceme takéto deti, ktoré budú denne čeliť hádkam partnerov. Treba v prvom rade pracovať na tom, aby sme sa nehádali a aby sme žili vo vzťahu dôstojne. A aby sme dokázali aj krásny príklad dať našim deťom. Darmo my budeme deťom rozprávať také onaké poučky, ako majú žiť. Ideálny a najlepší výchovný prostriedok pre každé dieťa je príklad tých rodičov a príklad dospelých ľudí. Ja by som teraz ešte možno poprosila našich divákov, ktorí sledujú teraz naživo. Ak máte záujem niečo sa spýtať, alebo ak sme možno nejakej téme alebo otázke venovali len nejakú okrajovú pozornosť, alebo chcete nejaký svoj poznatok, napíšte práve teraz, počas teda živého vysielania, do komentára. Ak sa niečo také objaví, tak si to radi prečítame a Ivan bude na to určite rád reagovať. No a kým sa tak stane, dáme našim divákom ešte časový priestor na to. Možno niektorí naberajú odvahu, vidíme, či sa niekto odváži nám niečo napísať. Tak by som sa ťa teda, Ivan, chcela spýtať, my sme v podstate vyčerpali všetky tie témy a otázky, ktoré sme si možno dopredu tak zásadne zadefinovali, aby sme na nič nezabudli. Prešli sme si teda základné alebo najčastejšie príčiny rozchodov. Povedali sme si napríklad, ako sa hádať či nehádať. Rozprávali sme sa o patológii vzťahov. Už si aj v rámci toho celého rozhovoru nášho dnešného srdečného si viackrát povedal, ako teda by to nemalo vyzerať, alebo ako by mal vyzerať aj dôstojný rozchod, aj ako sa treba vyrovnávať s rozchodom. K tomu všetkému, čo si povedal, chcel by si ešte niečo teraz na záver dodať? Áno, poslednú vec, aby to nebolo len o tom, že bavíme sa o teda to slovo reálne rozchod nesie nejakú tú negatívnu energiu, ale som už povedal, že rozchod môže byť aj dobré riešenie, ale ako ja by som chcel teda všetkým povedať, že skúsme reálne v tom vzťahu nerozlišovať pozície, čo je čisto ženské a čo je čisto mužské, že žena má takže variť, upratovať doma, chlap má robiť nejaké veci vonku. Skúsme byť súčasťou tých procesov, ktoré sa doma dejú a či chceme, či nechceme, oni sa nejakým spôsobom rozdelia tieto úlohy, že to tak je aj tak bude, ale skúsme byť toho súčasťou, reálne nie len chápať toho partnera, namiesto toho, čo hovorí a počúvať ho, ale takisto, ako si hovorila o deťoch, že nasávajú a reálne sa učia namiesto toho, čo vidia, tak isto funguje aj my dospelí. A je to skvelá vec, keď ten partner sa zapozerá do tej partnerky v tých činnostiach, ktoré robí a chce byť súčasťou, lebo potom nevznikajú tie rozdiely, že ja nechápem tomu, čo ty robíš, ty nechápeš tomu, čo ja robím, ale prichádza tam úplne nejakej takej symbióze toho celého, že aj tie kvázi povinnosti, ktoré máme každý iné, tak reálne sa v nich vieme nájsť a vieme sa aj v nich alebo o nich rozprávať. Takisto ako manželka chce vedieť, čo som mal ja v práci, ja chcem vedieť, čo mala ona, keď je doma s dieťaťom, čo bolo s dieťaťom. A jednoducho chce byť súčasťou toho života partnera aj v situáciách, ktorých nie som. A veľakrát, keď spolu, nezastrašne, ja to mám z vlastnej skúsenosti, keď my so ženou spolu upratujeme, tak veľakrát sa vieme porozprávať o veciach, ktoré by sme inak neriešili, pretože ona je v tej situácii doma, ona to zvyknutá, že upratuje, ja jej pomáham, je uvoľnená a lepšie sa porozprávame. Zase situácia, keď doma teda kosím, je to považované možno za mužskú robotu, alebo nie, ale to je prečo teraz napadlo, ale na toho súčasťou chodí so mnou, alebo pomáham, alebo zberá niečo, čo mi, tak zase ja som taký uvoľnenejší, alebo som v niečom, čo sa cítim ako muž. A zase sa inak vieme rozprávať, takže snažiť sa byť súčasťou tých procesov jeden toho druhého a veľakrát sa stane, že budete prekvapení, ako
ten život a tie rozhovory smerujú niekam inám. Možno sa dozviete niečo, čo ste v živote o svojom partnerovi ani netušili, lebo sa tak na chvíľku uvoľní a príjme vás do toho kruhu svojho, čo sa cíti dobre, že budete prekvapení. Takže odporúčam byť súčasťou aj bežných domácich nejakých povinností a má to svoje plusy obrovské. Áno, a v takejto kooperácii v rámci rodiny a partnerského vzťahu potom to veľmi pekne funguje na tej energetickej úrovni, že tie vibrácie a energie sa vedia zladiť a potom fungujú ostatné veci zázrakom ako keby samé. Tak. A už dá to tých úplných dôsledkov. Ale zase, aby to si niekto neodniesol z tohto, čo sa aj teraz hovorila, alebo celkovo z celého nášho dnešného srdečného rozhovoru, že musí to tak byť. Nie. Nemusí to tak byť. Všade je dobré nájsť tú správnu mieru. Ak napríklad manželka, je oboje veľa takých žien, tvoja Katka je možno výnimka, ale je veľa žien, ktoré napríklad rady sú same, keď upratujú a nechcú, aby sa im do toho ten lietol. Tak zasa nerobte muži to, že teraz, lebo Ivan povedal, že jemu to s Katkou funguje, takže teraz budete sa tej žene tam tlačiť a budete ju znervozňovať. Treba to cítiť, treba zavnímať, treba naozaj prežívať teraz a tu, prísť k tej žene, dotknúť sa jej, pohľadiť ju, dať jej pusu. Na základe toho, ako ona bude na to reagovať, treba potom možno sa jej ponúknuť. A keď budete vedieť, že nejak radšej je v tom sama, tak ju tam nechajte samú, ale potom príde iná príležitosť, keď budete cítiť, že ona to vaše prítomnosť bude vnímať a že to ocení. Lebo to je dôležité, aby ten druhý ocenil prítomnosť toho prvého. Áno, hej. A treba tam nájsť ten balans a zasa každý to má inak, každý z nás, aj vo vzťahu, aj individuálne máme tieto veci. Inak, ale krásne príklady si dal, Ivan, a za to som ti veľmi vďačná. Bude veľmi dôležité ukázať aj tým chlapom, ale aj ženám, lebo verím, že nás nepozerajú len muži, ale aj ženy, že to takto funguje. Mm-hmm. Toto je príklad, takto to funguje. Ak to funguje Ivanovi, môže to fungovať aj vám. Ak ano. Nie, tak si nájdete inú metódu. Preto, a presne ako hovoríš, to nie sú veci, ktoré teraz hovoríme, že to takto bude to v poriadku. Nie každý iný. Je to proste príklad, ako to zase môže byť inak. Ja toto vnímam ako možno nejaký pre veľa ľudí v mojom okolí, toto ako žijem ja, dosť veľký extrém a považujem ma niekedy za preafektovaného alebo prehnaného, ale jednoducho je to len príklad, každý si z toho môže niečo zobrať. Ja sa snažím držať hlavne takých zásad, podľa seba súdim teba, to je také najpodstatnejšie, že veľakrát ľuďom pripomínam nejaké veci a nie vždy to padne na úrodnú pôdu, povedia mi, že na čo mi to pripomína, že nie som akože mimo, ale zase jednoducho, ja si rád veci pripomínam, tak to robím aj druhým a hlavne, čo je najpodstatnejšie, to, čo sa nepáči, mne nerobte tým druhým. Jednoducho pozor na toho partnera. Keď vidím, že ten partner je v nejakej činnosti, a ja sám si uvedomím, že mne by sa to nepáčilo, keby do tej činnosti mi vošla, tak to proste nespravím, pretože je dosť možné, že tá spätná sa tam bude. To znamená, že naozaj najzákladnejšie pravidlo je to, čo sa nepáči mne, nerobme druhým. A tým sa vyrieši strašidelne veľa vecí, pretože keď mne sa nepáči, že ona po mne kričí, tak nebudem kričať ja po nej. Alebo nebudem po nej kričať, mne sa to nepáči. Toto keď si uvedomíme naozaj v tom vzťahu, že si uvedomíme, čo sa nám nepáči a nebudeme to robiť tým druhým, tak veľa vecí sa vyrieši sa doslova do písma samo. Tak. Pozerám, že nikto nám nenapísal žiadnu otázku, mm-hmm. ani svoj poprek. Takže v tomto prípade by som teda chcela našich milých divákov a nielen sledujúcich živé vysielanie srdečného rozhovoru, ale aj vás, milí diváci, ktorí sledujete toto video zo záznamu, či už na Facebooku Prekroč svoj tieň, alebo na www.prekročsvojtieň.sk, to je webová stránka nášho časopisu, kde sa objaví toto video, alebo sledujete naše video na našom YouTube-ovom kanáli Prekroč svoj tieň. Pokojne nám napíšte, či už do správy, alebo nejakým spôsobom nám dajte vedieť, ak sme sa možno dotkli nejakej témy počas nášho srdečného rozhovoru s Ivanom, ktorú sme nerozviedli a vás to zaujalo a chceli by ste možno, aby sme o tom povedali viac, tak nám napíšte, dajte nám tému, dajte nám návrh. My sa s Ivanom stretneme, povieme si čo a ako a určite vám veľmi radi vyjdeme v ústrety. Súhlasíš, Ivan? Áno, súhlasím, samozrejme.
Tak, lebo vzťahy, rozchody, schody, príchody, odchody. Život človeka je veľmi, veľmi zložitý, veľmi komplexný a samozrejme tá komplexnosť problémov sa potom odráža aj na vzťahoch, aj na rozchodoch. Nie je možné, aby sme v takomto jednom srdečnom rozhovore obsiahli všetko. Ak vás naozaj nevidí, vás niečo viac zaujíma, takže pokojne nám dajte vedieť. Tak. Možno sme dnešným srdečným rozhovorom mnohým mužom priniesli úľavu a verím, že ženám sme pomohli lepšie pochopiť vnútorný svet mužov, lebo od začiatku to bolo postavené práve na tom kontraste muž a žena a či teda prežíva muž rozchod ľahšie než žena. Tak na záver, Ivan, ešte raz otázka. Jednou vetou odpovedz, prosím. Prežíva muž rozchod ľahšie než žena? Nie. Dobre, jediné slovo stačilo. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne. Treba si uvedomiť, že naozaj len na základe správneho pochopenia a akceptovania aj tých mužsko-ženských princípov dokážeme v partnerských vzťahoch fungovať v porozumení a láske. Link na článok, ktorý bol východiskom k dnešnému srdečnému rozhovoru, nájdete pod týmto videom. No a budúci týždeň v nedeľu, 9. júla, budem mať ako hostia v ďalších srdečných rozhovoroch našu ďalšiu kolegyňu, doktorku Janu Bartal. A témou srdečného rozhovoru bude svedomie, slobodná vôľa a rozhodovanie. Janke budem klásť otázky typu, do akej miery je svedomie dôležitým faktorom v živote súčasného človeka, ako súvisí so slobodnou vôľou, ako s rozhodovaním a aké miesto má v týchto procesoch ľudská diverzita a rôznorodosť v konaní. Nelakajte sa odbornej terminológie, článok je síce odborný, vychádza aj z odbornej literatúry autorka, ale budeme sa naozaj ľudsky rozprávať na tému svedomie, slobodná vôľa a rozhodovanie. Srdečne ďakujem všetkým vám, milí diváci, ktorí ste nás dnes sledovali. Tebe, Ivan, veľmi pekne a samozrejme sme v srdečných rozhovoroch, takže srdečne ďakujem za to, že si prijal moje pozvanie a že si si urobil čas. Ďakujem aj ja, že som mohol byť tohto súčasťou a verím, že nedlho sa znova takto vidíme. Budeme všetci veľmi radi. A ja teraz na záver, milí priatelia, želám vám pekný zvyšok dňa a nebojte sa prekračovať svoj tieň, pretože nikto iný to za vás neurobí. Ďakujem krásne a majte sa. Dovidenia. Ďakujeme. Ahojte, majte sa. Ahoj. Ahoj.